Ok, čaučky ľudia, dneska sme tu špeciálnu za ZTV. Je to špeciál za 161 dobrateľov. Musíme sa snažiť. Keďže to máš dosť nízky level na Braveworks, tak by si to mal ísť. Toto je C2. Čo ešte rýchlejšie? Neviem, ja som dneska nehral. Sekať tam nehral. Mne sa to tiež seka. No, vlastne. Kam on tam hodí fireballku? Ty si majú chopping 1, či čo? Ja mám teraz si vysoký. Ja mám malý ping. Ja mám minus jednotku, takže to mám veľmi vysoký. To je dobrý či zlý? To je práve Na mene to je dobré. Nie, ale sa to nedá mať, preto je to, že to buguje proste. Ty fajti, ja mám zničím betku. Ja sa postaram o druhého. Tak ja ho postaram. Nepostaram. To seka jak. To mám dobrý ping. Ping si dám na nejakému iného. Jaký máš pek? Default. Ja používam podobný default, to sa to volá, že Absolute 16X. Si už počul? Ne. Vole. Ja vádi. Neviem to. To vyhráme, to vyhrám. Uvidíme, či vyhráš. Lebo majú dosť dobré veci tento. No nemá dobré veci, ale... No, tak to... Ok, tak to je po tebe. Iba myslím. Je tu dvaja, tak je po tebe. Nie, no pi... Ale som posral. Dobre, jedno, toto som posral, kamo, ale oni boli mŕtvi, kamo, keby si nedávali nobe kráva, kamo. No pi...